Všetkých vás zdravím a vítam vás pri sledovaní tohto videa. Témou dnešného videa sú peniaze, pretože mnoho ľudí sa ma pýta na to, ako pochopiť peniaze ako také, ako ich získať v živote viacej a keď už do života prídu, tak aby sa tak rýchlo nerozkotúľali. Jednou z tých, ktorí sú zvedaví, ktorých zaujíma téma peňazí, je aj Slavka, ktorú privítam v našom štúdiu. Slavka, vítaj. Nech sa páči, takže môže sa pýtať, čo ťa zaujíma o peniazoch. No, určite nie som jediná, čo sa na to pýta, lebo podľa mňa to všetkých zaujíma, akým spôsobom mám teda pracovať neviem, od čoho to záleží, že či človek tie peniaze má alebo nemá, lebo niektorí ľudia aj robia, aj sa snažia a nič, ale prípadne zarobia, minú a niekto ich má a nemá s tým žiadny problém. Od čoho to záleží, prosím ťa? Záleží to od toho, že aké sú dôležité pre teba. Možno by sa zdalo, že peniaze sú pre každého dôležité, takže vlastne prečo sú rozdiely? Peniaze sú dôležité, ale pre niekoho sú tie peniaze dôležité v tom zmysle, že je veľmi rád, že tie peniaze má, že si ich sporí a že hľadá spôsoby, ako sa tie peniaze budú rozmnožovať. To je jeden typ, jedna kategória ľudí. A potom sú ďalší ľudia, pre ktorých peniaze ako také nie sú veľmi dôležité. To znamená, že nestarajú sa o ich rozmnožovanie, ale starajú sa len o to, aby tie peniaze mohli vymeniť za niečo iné, čo je pre nich dôležitejšie. Logické, nie? Áno, je to. Nepotrebujem tie samotné peniaze, ja chcem tie veci, ktoré sú za nimi. Áno, lenže ak vymeníš peniaze napríklad za jablko, takže vlastne ja ti dám 300 € a ty mi dáš za to jablko, takže mne už ubudli tie peniaze. Mám síce jablko a peniaze. A čo som práve teraz urobila? Vymenila som časť mojich peňazí za niečo, čo je pre mňa dôležitejšie ako tá kôpka peňazí, ktoré som ti dala. Rozumieš tomu mechanizmu? Čiže ak peniaze pre mňa nie sú v hierarchii hodnôt na tých vrchných priečkách, že nie sú pre mňa prvé najdôležitejšie, druhé alebo tretie najdôležitejšie, tak ich používam na to, aby som ich vymenila za niečo, čo je pre mňa dôležitejšie ako samotné peniaze. Nás tak predsa vychovávali, že tie peniaze nie sú dôležité, peniaze nie sú všetko, peniaze kazia charakter, tak... Áno, to je pravda, ale ak sa pozrieme na životy tých ľudí, ktorí nás takto vychovávali, to sú povedzme naši rodičia, prarodičia, učitelia, rôzni ľudia okolo nás, tak oni tie peniaze nemali. Nemohli ich mať, pretože ich dehonestovali. Ale keď sa pozrieš na to, tak peniaze sú vlastne papiere, že? Papieriky. No. A sú neutrálne. Nemajú ani kladný, ani záporný náboj. Oni nie sú ani dobré, ani zlé. Oni len slúžia na to, aby sme nimi merali tú hodnotu, ktorú za tie peniaze kúpime. Čiže ja som ti dala peniaze a ty si mi dala jablčko. To znamená, že tieto peniaze a jablčko majú rovnakú hodnotu. A to je všetko. Nikto nepovedal na jablčko, že jablčko by bolo zlé, ale na peniaze to povie hocikto. Čiže my im dávame ten negatívny náboj, ktorý oni nemajú, nech sa páči. A čo teda môže človek robiť, keď tie peniaze nemá a chcel by ich mať a nemá ich možno teda, lebo ako si hovorila, že nemá ich na tých medzi tými prioritami, ako sa to dá zmeniť? Dá sa to zmeniť tak, že tie peniaze sa dajú prelinkovať s niečím, čo má človek na najvyšších priečkách. To znamená, že poviem to na sebe. Mojou prioritou je číslo 1 je vzdelávať sa v oblasti osobného rozvoja. Ja zisťujem už celé roky, ako porozumieť svojmu správaniu, aj správaniu iných ľudí. Čiže hľadám ten mechanizmus. A peniaze vymieňam za kurzy a knihy. Čiže ja dám niekomu peniaze a dostanem za to knihu. A teraz, ak to chcem prelinkovať a chcem mať aj peniaze, aj tie knihy, tak potrebujem
peniaze, ktoré sú u mňa na spodných priečkách, nemám ich prvých 3, ale sú niekde na 20. mieste, tak potrebujem pohľadať spôsob, ako mi tie peniaze pomôžu naplniť to, čo mám na vrchných priečkách. V mojom konkrétnom prípade, ako mi väčší prísun peňazí pomôže naplniť tú moju potrebu prioritnú vzdelávať sa. A konkrétne, ako sa to dá urobiť, je, že si napíšem, že v čom presne, ako presne mi tie peniaze pomôžu. Napríklad, peniaze mi pomôžu v tom, aby som mohla si kupovať tie najdrahšie kurzy. To znamená, že tam už mám prelinkovanie peňazí s tou dôležitou prioritou, ktorá je u mňa na mieste číslo 1. Čiže ak ja si uvedomím, že bez peňazí ja nemôžem ísť na kurz doktora Demartiniho, pretože to sú najdrahšie kurzy na svete. Takže vlastne si uvedomím, že tak tieto peniaze, tieto papieriky mi pomôžu k tomu, aby som mohla naplniť to svoje najdôležitejšie a ísť na ten kurz doktora Demartiniho. To je jedna výhoda. Ďalšiu výhodu si pohľadám. Ako mi ešte tie peniaze pomôžu naplniť tú potrebu tej priority? Tak ďalšou takou výhodou by mohlo byť, že nenapadá mi nič konkrétne, potrebujem si pohľadať najmenej 20, 30, 50 takýchto výhod. Čiže aká by to mohla byť ešte ďalšia výhoda? Ako si môžem naplniť svoje 3 priority? Napríklad, 3. prioritou je pre mňa učiť, odovzdávať ľuďom. A keby sme tu nemali toto štúdio, tak ja by som vlastne bez peňazí si nemohla nakúpiť toto zariadenie. Čiže ďalšie prelinkovanie, ďalšia súvislosť, že peniaze potrebujem k tomu, aby som si nakúpila zariadenie, tieto svetla, video a toto všetko. A to mi zase posúva peniaze z toho 20. miesta na 18., 17., 16. Čím viacej výhod nachádzam v tom spojení, tak tým vyššie sa tie peniaze dostávajú. A to stačí? Ale čo keď si už uvedomím, že tak áno, potrebujem ich, lebo by som chcela toto a to, ale odkiaľ ich získam? Nezískaš ich, ale čiže jedna vec je, že hľadám ten link, to spojenie, ako ma podporia. A druhá vec je, že si vytváram finančnú alebo peňažnú podušku. A to robím simultánne, to robím súčasne. To znamená, že ak sa mi niekto prihlási na konzultáciu alebo urobím seminár, dostávam nejaké peniaze, tak 10% z každého príjmu si odložím do fondu. A tento fond som si nazvala Fond hojnosti. A ten Fond hojnosti je geniálny v tom, že pribúda mi tam 10% z každého príjmu. Ak mám príjem 40 €, tak 4 € okamžite, ako tie peniaze dostanem, 4 € hneď pošlem na ten Fond hojnosti. Pretože to 10% ma to emocionálne nebolí. Zvládam to. Keď niekto málo zarába a teraz tých 10% je stále málo a pribúda to pomaly, tak ako môže, neviem čo, potrebuje lepšiu prácu alebo... Lepšia práca nie je východiskom, pretože ak sa nenaučí človek s tými peniazmi hospodáriť, tak ani lepšia práca nepomáha a ani viac príjmov nepomáha. Čiže ide o vytvorenie návyku odkladať si 10% z každého príjmu. A z vlastných skúseností viem, že aj keď mám hociaký malý príjem a odkladám si tých 10%, tak tých 10% mi nechýba. A je veľmi príjemné vedieť, že tá finančná poduška sa zväčšuje. A neriešim, či sa to zväčší za rok, za 2, za 5 rokov, ale iba viem, že nejaká tá rezerva sa tam vytvára. A ak prídu nečakané výdavky, tak ma to tak nebolí. A to znamená, že keď ma to neboli, tak ja kľudne tú svoju prácu robím spokojne ďalej, pretože nie som ohrozená, pretože finančná poduška to celé plní. Čiže ide o vytvorenie návyku. Je ešte niečo? Ako sa dá podporiť to, aby mal človek buď viac peňazí, alebo potom väčšiu slobodu, alebo všetko, čo tie peniaze prinášajú? Áno, je.
Sú to bloky, ktoré v nás vznikli, ktoré sú v našom podvedomí, takže priamo o nich nevieme, ale metodou zrkadlenia sa dá na ne prísť. A pokiaľ sú tam tie bloky, tak peniaze ku mne nemôžu prúdiť, pretože ako náhle ku mne peniaze prídu, tak okamžite ich vymieňam za niečo iné a bez ohľadu na to, koľko ku mne príde, tak vymením všetky. A stále som na tom istom bode, že peniaze nemám. A keď peniaze nemám, tak pociťujem nedostatok. A keď pociťujem nedostatok, to ma brzdí v práci, pretože nedokážem zo seba vydať maximum, nedokážem ani robiť to, čo je môjim poslaním, pretože stále myslím na to, že treba platiť účty a to ma brzdí. Čiže vlastne tie bloky sú brzdy, ktoré neumožňujú prísun peňazí. Takže ak by som to mala zhrnúť, tak najskôr treba prelinkovať peniaze so svojím poslaním. K tomu, aby človek svoje poslanie poznal, k tomu je veľmi jednoduchá metóda. Čiže najskôr treba zistiť, aké je poslanie. Potom treba prelinkovať peniaze s poslaním. Tým sa dostanú na vyššiu priečku. Ďalšia vec, tretia vec, ktorú treba urobiť, je tieto peniaze začať s nimi zaobchádzať inak. To znamená vytvárať si finančnú podušku a vytvárať si návyk, že časť peňazí si nechávam. Časť vymením za niečo iné, čo je pre mňa dôležité, ale časť si nechávam a vytváram si vlastne tú istotu. A potom je ešte to posledná vec, je ich viacej, ale taká dôležitá. Afirmácie sú veľmi dôležité. Čiže aj to je afirmácia, ak si hovorím, že peniaze sú zlé, peniaze kazia charakter. Afirmácia je len utvrdzovanie sa v tom niečom. A ak človek takto vedome či podvedome sa utvrdzuje v tom, že peniaze sú zlé, prečo by k nemu mali prúdiť? Človek si sám blokuje, a podvedome sa ich zbavuje, aby bol dobrý. Aby bol dobrý, hej. Áno, lebo keď peniaze kazia charakter a ja predsa. Áno, my chceme mať som všetci dobrý človek. A presne. Že na schvál to nikto nerobí, ale jednoducho tie podvedomé programy. Čiže nahradiť tie a dá sa to iba afirmáciami, alebo keď to je v podvedomí, myslíš, že to stačí? Že budem si to iba opakovať, že peniaze sú dobré? Ak tomu neveríš, tak to nestačí, pretože vedomá myseľ je bránou do podvedomia. To znamená, že potrebuješ prehodnotiť ten postoj k peniazom. Ak môj otec mal negatívny postoj k peniazom a všetci, ktorí ich mali, tak si myslel, že sú zlodeji. Takže ja som automaticky prijala tento program. Ale teraz ja už som veľká. To znamená, že ja viem, aký názor mal otec, ale mne s ním nie je dobré, ani mi to nepomáha vo finančnej oblasti. Takže sama sa rozhodnem, aký postoj k tým peniazom zaujmem. Na vedomej úrovni. A keď zaujmem k tým peniazom, že vlastne sú to neutrálne papieriky, ktoré mi umožňujú dostať to, čo ja potrebujem, čo je pre mňa momentálne najdôležitejšie, tak sa na ne začnem dívať inak. Stačí pochopiť a ten môj postoj sa zmení. To znamená, že keď sa zmenil ten postoj, tak tá brána vo vedomí sa otvorí a dostáva sa do podvedomia všetko to, čo si o peniazoch hovorí. To sa dostávalo aj doteraz, preto ich nemáš. Takže ty vieš spraviť to, že človek si uvedomí, až som to dobre pochopila, človek si najprv uvedomí, čo ho blokuje, dostane tie peniaze na nejakú vyššiu prioritu a začne ich ešte, až si dobre spomínam, tak keď nájde to svoje poslanie, tak tie peniaze si ľahšie zarobí tým spôsobom niečím, čo ho baví, čo je jeho poslanie? Áno, presne, pretože poslanie je niečo, čo je pre teba ľahké. A myslíš si, že každý to vie. Ale nie je to pravda, iba ty to vieš, lebo je to tvoje, čo máš dané do daru a čo môžeš aktivovať. Čiže vlastne ty sa hráš, si plná inšpirácií, kreativity, baví ťa to, tešíš sa a tie peniaze k tebe ľahšie prúdia, keď sa tešíš. Takže k tebe prídu peniaze práve najľahšie za takú činnosť, ktorú robíš rada. Tam tiež je veľa takých blokov, ako a veľa ľudí to má, lebo to počúvam a peniaze sa zarábajú ťažko. A
musí to a je to drina a život nie je ľahký a jednoducho to sú všetky tie bloky, myslím, že veľa ľudí to má. To určite nie som s tým sama, dúfam. Určite nie si, pretože mnoho ľudí, s mnohými ľuďmi toto riešime, takže dá sa tomu pomôcť o mnoho ľahšie, ako by si človek myslel. Nehovoríme tu o peniazoch, ktoré získaš za nič. Ty peniaze získaš za niečo, čo robíš veľmi rada. A to je tá férová výmena. Ty urobíš niekomu inému službu a ten niekto iný ti za tú službu rád zaplatí, pretože preňho je práve táto služba najdôležitejšia a ty za tú službu dostaneš zaplatené a hrala si sa pri tom. Takže prevodiť všetky tie za fixové bez práce nie sú koláče. Áno, nie. Toto nefungovalo to našim rodičom, nefunguje to ani nám. Takže vlastne v tej konzultácii... Ty toto vieš spraviť, hej? Ja toto viem, áno, ja toto viem. Výborne. Výborne. A v tej konzultácii sa všetky tie bloky vynárajú. Takže budeme odstraňovať jednu brzdu po druhej, tie bloky sa rozplynú a tie peniaze k tebe začnú prúdiť za takú činnosť, ktorá ťa baví najviac. Výborne. Už sa na to teším. Ja sa teším. Veľmi pekne ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem. Ak aj vás trápia peniaze, keby ste chceli s touto oblasťou vašho života niečo urobiť, ak by ste to chceli vyriešiť, som tu pre vás. Nech sa páči, ohláste sa.